Nie jest pan już trenerem AK Samą Unią Oświęcim. Kiedy i w jakich okolicznościach pan się o tym dowiedział? Tak ja som tušil už vlastne po tých mečoch Jastrzębie, Gdańsk a doma Nový Targ. Dostalo sa mi do uší od tretích osôb, že pokiaľ tieto zápasy nevyhráme, tak budem odvolaný. Nám sa ich podarilo vyhrať. Išiel zápas do Jastrzębia a večer vlastne o 9:00 mi pán Vujčík poslal SMS-ku, kde ma požiadal, aby som sa dostavil na druhý deň o 10:00 na zážont. Ale ja som 3 dní predtým sa zvolnil od pána Jarnota, že musím ísť do meškania na Slováciu, na úrad Skarbovi si dať do poriadku moje doklady. Czy ma pan jakiś żal do działaczy, czy uważa pan, że wszystko jest w porządku, że załatwili to w normalny, zwykły sposób? Myslím si, že není to v poriadku, ale je to rozhodnutie zážontu a ja to rešpektujem. Dodneska mi nikto nepovedal, že som odvolaný, dodneska mi nikto nezazvonil telefónom, nikto nič nenapísal, ja som sa to dozvedel z internetu. Czyli to pana zaskakuje, tak? Bo to nie jest... Určite, myslím si, že není to seriózne jednanie. Ja som tu, mal sa so mnou niekto stretnúť alebo ma kontaktovať. Ja musím kontaktovať pána Klenčára, chcem zajtra spraviť spotkanie a aby sme sa dohodli o ukončení mojej zmluvy. Proszę powiedzieć, działacze i część kibiców twierdzą, że drużyna pod pana opieką osiągnęła już szczytowy poziom i że jakby wyżej już nie mogła iść. Czy pan podziela tą opinię, czy... Myslím si, že to nikto nemôže povedať dopredu, že čo sa udeje. Je to len výmysel nejakých ľudí, ktorí nerozumejú hokeju. A myslím si, že tento krok bol neuvážený a skôr si myslím, že tá družina bude mať teraz problém väčší, ako by bola, keby som ja bol zostal. A proszę powiedzieć o drużynie. Czy w trakcie pana pracy dobrze się panu pracowało z zawodnikami, czy odczuwał pan, że jest jakaś opozycja wśród zawodników, czy jakaś niechęć do pana? Tak ja som sem prišiel s tým, že mi bolo povedané, že mám dať tvrdú ruku. Ja som tréner, ktorý má tvrdú ruku. Dá sa povedať, že hráči mali tvrdú disciplínu. Používal som alkomet, jednoducho som im zakázal piť. Možno to niektorým hráčom vadilo. Dali mi najavo niektorí hráči, že viacej sa venujem obcokrajovcom, ale to nie je pravda. Ja do každého zápasu som postavil sklad taký, aby sme vyhrali a mne je jedno, či hrá ten alebo ten. Jednoducho, kto má formu v tom meču, ten hrá. Čiže niekomu možno sa to nezdalo, viem, kto je za tým, jednoducho viem tie mená. No a ja im len prajem, aby sa im darilo, aby ten cieľ, ktorý vlastne ja som už nedokončil, tak aby ho dokončili oni. Nie miał pan na to dużo czasu, ale czy analizował pan już swoją pracę tutaj? Czy znalazł pan może jakieś błędy, czy coś może by pan zmienił, gdyby jednak jeszcze mógł pracować, czy wszystko było ok? Ja by som nezmenil nič, ja si myslím, že bolo všetko OK. My vlastne skladáme novú družinu. Tí hráči prichádzali, naposledy prišiel Valušiak, prišiel Jaroš, čiže na tú prácu sme mali veľmi málo času a ak mi niekto vytýka vyniky s Tychami a Krakovom, tak nerozumie hokeju, lebo Tychy a Krakov, tie družiny majú poskladané 3 až 5 rokov a jednoducho my za 3 mesiace nemôžeme postaviť takú družinu, aby sme jasne zdolali Tychy alebo Krakov, ale ja hovorím, že toto mužstvo už je postavené tak, že verím tomu, že boli by sme hrali v finále s Krakovom. A czy był pan zadowolony ze współpracy z działaczami wtedy, kiedy jeszcze pan pracował w klubie? Nerozumiem otázku. Są tam zarządy z działaczami, czy panu się dobrze pracowało? Zarządem. Tak ja som prichádzal do styku len s pánom Jarnotom. Myslím si, že je to odborník na hokej. S ostatnými členmi ja som sa nebavil. Ja keď som sem prišiel, som bol upozornený, aby som si dal pozor na pána Kovalovku, aby som vlastne jeho tlak na mužstvo, na sklad hráčov,
ktorý on prakticky že vraj robil iným trénerom. Ja som sa s ním nerozprával, nebavil a možno aj to bola príčina, že som ho nerešpektoval, som si ho nevšímal. Ja som si robil svoju profesionálnu robotu ako tréner, mal som svoj cieľ, ten cieľ som splnil a jednoducho za to, že ma odvolali, to už je ich vec. Mimo tego, że pan nie pracuje w tutejszym klubie, jednak przyjechał pan na mecz Gwiazd. Czy zrobił to pan dla kibiców, na pożegnanie z kibicami, czy jakieś inne powody tego były, że pan jednak przyjechał? Tak určite, ja som bol som veľmi smutný z toho všetkého, tie emócie prvý deň boli také, že keď mi zavolal pán Rokický, som povedal, že ja sem nejdem, jednoducho do Osviečimiu prídem len si vybaviť tie záležitosti, ktoré treba s pánom Klenčárom, ale nakoniec po nejakom čase som sa ukludnil a je to robota trénera, na to musíme byť pripravení. A to, že ma vybrali poľskí diváci na internete za trénera Hviezd, to je pre mňa veľká česť. Som rád, že som to vyhral medzi 6 obcokrajovcami. Je to pre mňa veľká česť a nechcel som ich sklamať a jednoducho som sa vrátil na tento zápas a som tu. O tym, że jest pan wolny, wie już dużo klubów. Czy już jakiś klub się do pana odzywał z propozycją pracy, czy na razie cisza? Tak o tomto ja nebudem hovoriť, určite konkrétna ponuka už je, ale potrebujem troška času, hovorím, ako sa zajtra dohodnem s pánom Klenčárom a potom sa už uvidí.